nachádzame sa pred Henhausom. Vieme sa spýtať, kde zmizol starý nábytok. Za mnou. Počko, pani. Majitelce. A to je zamyšlená. Viete nám povedať, prečo sa tento podnik volá Henhaus? Protože slepice dělá kotkodák vrk vrk vrků, pták letožvák. Takže ďakujeme pani Jo. Kde zmizol starý nábytok? Staré tapety? Už řeším starý, aby byl zase. Řeším to, taky mi to sere, to je hrozně hnusný. Kedy si tu pracoval Drake? Ešte tu stále pracuje, alebo už nie? Vůbec nevím, kdo to je. Tombo plánujete dneska urobiť? Len jedno auto, alebo viac aut? Jedno auto. Ďakujeme, rozprávali sme sa s pani. Jo. Já jsem. Ďakujeme. Jo, já jsem. Dobrá. Zdravíčko pani Kugláčka. Zdravíčko. Sme počuli veľmi špatnú recenziu na vás dvoch. Na nás dvou? Vedeli by ste sa nám k tomu vyjadriť. Bohužel, jak lidi k nám, tak my k ním, chápete? To je prostě... Môžeme vidieť za vami 3 mŕtvoly, to ste spáchali vy. 3 mŕtvoly? Ne, to spáchal hlavný manažer. Je pravda, že vám pred takým týždňom to tu rozkradli spoluobčania o železo, o trúbky, o roxory, stavebný materiál a podobné veci. To ani neviem. No lebo to kradli dozadu, nie spredu. Aha. Takže ideme si to obkúknuť, To odkud víte? Určite. Dobre, Ty rozprávali to sme sa dozvedel takový informace. Prišli sme dozadu. To jste si vytáhli... Je to z prdele, nebo? Vytáhol som si to z prdele. Rozprávali sme sa s pánom a s paní. No. S pánom a paní, no dobre, ďakujeme pánom a paní, no. Zdravím, pane. Co pakujo? Prosím? Užívej. No, je pravda, že vlastne tu si neškodnili 3 spoluobčanov. Jednoho omylem. No a tu vidím 3 a pani SBSkerka povedala, že ste zneškodnili 3. Ne, Čo nám tu poviete? usnuli sami od sebe. A ako hodnotíte ten prípravok na bradu, keďže vám to prerašilo až cez masku? Prinášame vám super prípravok pre vašeho holobriatka. Úplně 10. No, takže 11. Koľko vás stál? Ten To prípravok. nebudu sdělovat. Soukromý informace. Čiže mali ste cez nejaké kódiky zľavu, ak sa chápeme, hej? No, tak to je asi, že... A aký kódik ste použili? Viete nám to Šukej povedať? koně. Dobre, ďakujeme, rozprávali sme sa s pánom. Manažerem. No, ďakujeme. Takže pán hovorí, že rád nosí prstenie na rukaviciach a že vraj pred takým mesiacom mu ušli daňové podvody. Je to tak? Přesně tak, přesně tak. No dobre, On je ďakujeme zadlužený. pánovi. Já jsem kryptobaron. On je zadlužený. Ďakujeme pánovi Krypto. Pane, ak mi poviete, bez toho, aby ste sa pozreli na mobil, koľko je hodín, tak vám dám toľko peňazí, koľko máte percent padérky. 1948. Pičo. Sa pozreli, no, tak to vám neverím ani piču, pán barman. Ďakujeme, rozprávali sme sa s pánom. Mě podělali, vole. Pánom mojim nepodelili, vole. Ďakujeme.